Predstavte si, že žijete v meste, kde v noci nie ste nikdy skutočne sami. Ste sledovaní, počujete kroky za sebou, ale keď sa otočíte, nikto tam nie je. V tom istom meste žil muž, ktorý sa stal legendou hrôzy. Richard Ramirez. A jeho meno sa stalo synonymom pre strach, chaos a nezastaviteľnú temnotu. V 80. rokoch minulého storočia Kalifornia zažila sériu brutálnych vražd, ktoré zostali dlho nevyjasnené. Obete spávali v pokoji, netušili, že ich najväčšou nočnou morou bude muž, ktorý sa zjaví bez varovania. A keď sa zjaví, už bude neskoro. Pre niektorých to bol len ďalší prípad sériového vraha. Pre iných nepredstaviteľná hrôza, ktorá zanechala za sebou krvavé stopy a nezmazateľné stopy v mysliach každého, kto sa s ním stretol. Aký je príbeh človeka, ktorý dokázal spôsobiť toľko bolesti? Ako sa z obyčajného mladíka stal jeden z najdesivejších zločincov všetkých čias? Poďme sa ponoriť do príbehu Richarda Ramireza. V tomto videu vám ukážeme, čo sa skrývalo za maskou nočného stalkera. Richard Ramirez sa narodil v roku 1960 v El Paso, Texase. Na prvý pohľad by sa mohol zdať ako obyčajný chlapec, ale jeho detstvo bolo čosi úplne iné. Vyrastal v rodine, kde násilie, alkohol a zanedbávanie boli bežnou súčasťou každodenného života. Jeho otec bol tyranský a agresívny. Jeho otec utváral jeho pohľad na svet už od mladého veku. V tomto temnom prostredí sa začal formovať Richardov pohľad na násilie. Otec bol neustále neprítomný, ale jeho matka, zneužívaná a pod tlakom, sa snažila chrániť deti. No jej vlastné traumy nevytvorili práve stabilný základ. A tak sa Richard začal ponárať do sveta, ktorý bol ešte temnejší. Fascinácia smrťou. Už od detstva sa začal zaujímať o horory a násilné filmy, krvavé obrázky. Ale jeho záujem nebol len pasívny. Niečo v ňom začalo rásť. Niečo temné, niečo, čo sa postupne prebúdzalo. V 12 rokoch po nešťastnom incidente s jeho starším bratom, ktorý ho dostal do kontaktu s brutálnymi obrazmi vojny, Richard začal strácať kontrolu nad svojimi myšlienkami. Hovorí sa, že práve vtedy začal s uvažovaním o smrti ako o niečom fascinujúcom. Niečom, čo ho poháňalo. A to bol len začiatok. Jeho cesta k vraždám ešte len začínala. A čoskoro sa jeho temné myšlienky začali stávať realitou. Richard Ramirez, vtedy ešte len chlapec, sa mal čoskoro dostať na cestu, ktorá ho navždy prepojí s legendou hrôzy. Rok 1984, Kalifornia. V tejto dobe, keď sa tma zahalila nad mestom, začal Richard Ramirez naplno realizovať svoje zvrátené túžby. Jeho prvé obete, bežní ľudia, ktorí si v kľude užívali nočný spánok, sa stali náhodnými cieľmi jeho vražedného plánu. No nebolo to len o vraždách, bolo to o strachu, o ovládnutí ľudí a jeho zbraň, nepríčetná šialená zúrivosť. Prvé zločiny, ktoré spáchal, sa zdali byť nevinné, no čoskoro sa ukázalo, že ide o predzvesť niečoho oveľa horšieho. Po niekoľkých napadnutiach, znásilneniach a lúpežiach Richard začal vraždiť. A každá z jeho obetí sa stala súčasťou temného rituálu, ktorého jediným cieľom bolo šíriť strach a zničiť životy. Jeho vraždy neboli len akciou, ktorá mala za cieľ vziať život.
Často sa vyžíval v tom, že zanechal svoju pečať. Satanistické symboly, grafity na stenách, výkriky, ktoré sprevádzali jeho zločiny. Pôsobilo to ako varovanie. Ale varovanie pre koho? Richard Ramirez nezabil len kvôli túžbe pomoci. Jeho motivácia bola zvrátená, divoká a ako sa zdalo, pohltená diabolskou silou. Uprostred noci, s hlavou plnou šialených predstav, si predstavoval, že jeho činy sú niečím viac. Niečím, čo je vyjadrením temných síl, ktoré ovládajú tento svet. A tak pokračoval. Zabil desiatky a vždy sa dostal preč. Bez stopy, bez varovania. Každý jeho krok bol vykonávaný s chirurgickou presnosťou a každý nový zločin bol zanechaný v úplnej tme. A jeho obete nikdy nevedeli, čo sa stalo. A keď už, tak bolo neskoro. Všetko to vyvrcholilo. Každá vražda sa stala divadlom strachu. Časťou skrytého plánu, ktorého jediným cieľom bolo zabiť. Zanechať za sebou pocit beznádeje, chaosu a najmä nepochopiteľného strachu. No nakoniec, aj najnepolapiteľnejší zločinci bez ohľadu na to, ako dôkladne zametajú stopy, musia raz urobiť chybu. A Richard Ramirez mal svoje vlastné chyby. V tom čase, keď sa jeho vraždami stala celonárodná senzácia, polícia začala skladať stopy, ktoré mu nakoniec ukázali cestu k pádu. Po mesiacoch hrôzy a beznádeje, keď každý, kto prechádzal kalifornskými ulicami, cítil, že môže byť ďalšou obeťou, sa začali objavovať prvé náznaky. Prvé stopy, prvé kúsky skladačky, ktoré polícia začala zbierať, ale bol to Richard Ramirez, ktorý sa zdal byť nepolapiteľný. Každý nový zločin bol nepochopiteľný. Vraždy, ktoré sa zdali byť spojené náhodou, no stále viac sa ukazovalo, že existuje spoločný prvok. Vrah sa vrátil. A vrátil sa vždy s rovnakým desivým znakom. Svojimi satanistickými symbolmi a výkrikmi, ktoré nezostali bez povšimnutia. Mediálna búrka, strach, ale čo bolo najhoršie, bolo to, že policajti nevedeli, kto je tento muž. Žiadne stopy, žiadna identita, zanechával za sebou len zmätok a krvavé stopy, ktoré sa zdali byť len nejasnými náznakmi. Ako bolo možné, že niekto tak brutálny, tak maniakálny mohol unikať tak dlho? A potom prišiel okamih, ktorý zmenil všetko. Niekedy v lete 1985, keď sa Ramirez priblížil k ďalšej obeti, stalo sa niečo nečakané. Niečo, čo mu mohlo ujsť, niečo, čo sa stalo náhoda. Ale táto náhoda bola osudová. Počas jednej z jeho ďalších vražd v Los Angeles si ho všimli dvaja obyčajní občania. Nie policajti, nie detektívy, ale obyčajní ľudia, ktorí sa rozhodli konať. Všimli si jeho tvár a čo bolo ešte šokujúcejšie, poznali jeho meno. Obyvatelia mesta, ktorí ho spoznali na základe jeho výrazu a zlovestného vzhľadu, okamžite zavolali políciu. Richard Ramirez sa vtedy chystal uniknúť, ale jeho plán sa rozpadol. Bol na úteku, no ľudia ho už vedeli identifikovať. A hoci sa mu podarilo ujsť na chvíľu, stíhanie už nabralo iný smer. A tak sa 31. augusta 1985 stal nepolapiteľný Richard Ramirez poslednou obeťou svojej vlastnej šialenej cesty. Bolo to zatknutie, ktoré otriaslo celým národom. Hoci sa počas celého procesu a jeho zadržania zdalo, že to celé bolo len nezastaviteľné šialenstvo, nakoniec sa skončilo. Na jeho tvári žiadny strach, žiadna ľútosť.
len odhodlanie a zmetenosť. Na tomto mieste sa konečne stala vec, ktorú nikto nečakal. Koniec Richarda Ramireza. Zatknutie Richarda Ramireza však nebolo koncom jeho príbehu. Zločiny, ktoré spáchal, boli natoľko šokujúce a zvrátené, že pre mnohých sa stal nepochopiteľným. A tak prišiel okamih, keď mal čeliť spravodlivosti. No spravodlivosť nie je vždy taká, ako si predstavujeme. V roku 1989 začal proces, ktorý držal celý národ v napätí. Richard Ramirez sedel na lavici obžalovaných, zatiaľ čo na druhom konci sály sedeli pozostali jeho obeti. Tí, ktorých životy roztrhal a zničil, a počas celého procesu nikdy neprejavil ani náznak ľútosti. Pri súdnom procese sa ukázalo, že Richard Ramirez nie je len vrah. Bol to muž, ktorý otvorene vyjadril svoju oddanosť satanizmu. Nosil tričko s nápisom "Akákoľvek forma náboženstva je naivná" a v súdnej sieni vykonával satanistické gestá ako znamenie svojej arogancie. Veril, že zločiny, ktoré spáchal, mali vyšší, temnejší zmysel. Počas procesu sa stal predmetom obdivu niektorých, ktorí ho videli ako ikonu hrôzy. Niektorí ľudia dokonca nosili trička s jeho podobizňou, podporujúci ho neúprostnú a zvrátenú osobnosť. V očiach mnohých sa stal niečím viac než len vrahom. Stal sa symbolom strachu. No čo sa ukrývalo za touto fascináciou, bolo niečo, čo vyvolávalo ešte väčší strach. Aj napriek svojim neobvyklým postojom a vyjadreniam sa Richard Ramirez nestal nepolapiteľným démonom. Pred súdom bol obvinený z 13 vražd, 5 pokusov o vraždu, 11 znásilnení a 14 lúpeží. A hoci sa bránil, nikdy nebolo pochyb, že je zodpovedný za tieto zverstvá. V roku 1996, po dlhom procese, bol Richard Ramirez odsúdený na smrť. Bol uväznený v cele smrti na kalifornskom väzení San Quentin. A jeho trest, poprava, sa zdala byť len otázkou času. Ale nebolo to tak. Aj keď bol odsúdený na smrť, kalifornský systém sa stal svedkom nečakaného obratu. Smrteľný trest bol počas jeho života pozastavený. A keď Richard Ramirez zostal v cele smrti, nikdy nebol popravený. A čo bolo ešte desivejšie, zomrel nie z rúk štátu, ale na následky rakoviny v roku 2013. Posledné roky jeho života strávil za mrežami, kde pokračoval vo vyjadrovaní svojej zvrátenej oddanosti. No aj keď zomrel, mnohí sa pýtajú, čo by sa stalo, keby bol popravený. A aký vplyv mal jeho príbeh na našu spoločnosť? Na naše chápanie toho, čo znamená hrôza a temnota? Richard Ramirez nezanechal len krvavé stopy a traumatizované rodiny. Zanechal otázky, ktoré zostanú nezodpovedané.